Bratia a sestry, chcem, aby sme sa pozreli do listu Židom 11. kapitoly a prečítam iba jeden veršik a s Pánovou pomocou a v mene Pánovom sa pokúsime uvažovať o tejto jednej udalosti, ktorá je zapísaná v slove. A Božie slovo znie nasledovne. Vierou prešli Červené more, ako po suchej zemi, o čo sa pokúšali Egypťania a boli pohltení. Toľko prečítaných slov. Bratia a sestry, prechod cez Červené more je zvláštna udalosť. Ale keď som čítal posledný raz tieto veršíke, tak zvýraznilo sa mi, a nikto som si nevšimol túto druhú čiastku, že o to isté sa pokúšali Egypťania a boli pohostení. A chcel by sme sa skrátka zastavili na tomto druhom oddeli tohto veršíku a spróbovali vidieť, či nevidíme voľaké podobnosti, alebo voľačo, čo je podobné v dneskajšom čase, čo vidíme v tejto udalosti. Bratia a sestry, vy sa pamätáte, ako tento príbeh je zapísaný v slove. Pamätáte sa, že skrze Jozefa všetko, čo vyšlo z Jakobovho bedra, ako píše slovo, bolo zachránené od tých rokov hladu a od suchoty, ktorá prišla na zem. 70 duší prišlo do Egypta a počase sa rozmnožili a povstal celý národ z tohto počtu. A Egypťania, keď videli, že tento národ silný je, tak si povedali a cítili sa ohrození, že nie je múdre držať ich blízko seba, lebo ak postane vojna, tento národ sa môže pripojiť k ich nepriateľom a môžu ich premôcť. A počali izraelský národ utláčať a utláčali ho ťažkou prácou, pokúšali sa vraždiť ich deti a prosto chceli ich kontrolovať a ovládať, chceli tento národ vyhubiť, chceli ohrozenia zo svojho stredu odpratať. Medzi tým Božie slovo píše o tom, že tento ľud vzdychal a že Boh to vzdychanie počul. A poslali Mojžiša, aby ich z domu otroctva z Egypta, aby ich vyviedol. A vy sa pamätáte, že Boh 10 ranami bil Egypt a potom konečne, v poslednej rane, keď všetko prvorodené v egyptskej zemi bolo zabité, usmrtené, izraelský ľud vyšiel obohatený bohatstvom Egypta. Ale tu sa stáva zaujímavá udalosť. Boh vraví, že zatvrdí srdce faraona, že zatvrdí srdce Egypťanov a že pohnú prenasledovať tento národ ich cestou k Červenému moru. A teraz stáva sa to, že ich prenasledujú k moru a Boh dáva príkaz Mojžišovi, vystri svoju ruku, ja otvorím more a prejdete týmto morom ako suchou zemou. Ale to, čo je mne zvláštne, bratia a sestry, že keď sa Izrael rozhodol prejsť touto cestou, ktorú Boh vymeral, že Egypťania nemali bázni, nebáli sa, ale pohli za nima. A musím vám priznať, že celý deň dneska som rozmýšľal o tomto veršíku a nevedel som si ho vysvetliť. Nevedel som prísť na to, že čo je to, čo nám Božie slovo chce tu poručiť. Som sa modlil Pánovi, ak by mi voľako mohol pomôcť, aby som toto pochopil. Neviem si predstaviť, predstavte sa, vžite sa vy do tej situácii, že vidíte, že ohnivý stĺp v noci a že oblakový stĺp cez deň sleduje tento národ. Práve uplynulo 10 rán a vidíte, že sa more otvára a vy máte tú smelosť, aby ste išli za týmto národom s cieľom, aby ste ho možno znovu zajali, možno zahubili. A aspoň mne to tak prehovorilo na taký spôsob, že je to dve možnosti. Že Egypťania si možno mysleli, že oni pred Bohom
ni sa vôbec inakší, ni sa menej cenný, ni sa menej zvláštny a že si môžu takýto krok dovoliť. Alebo druhá opcia, že do tej miere sa chceli sprotiviť Božej vôli a nasledovať svoju vôľu, že boli hotoví rizikovať svoj život a položiť svoj život za to, aby zostali v svojej vôli. Jeden spisovateľ raz povedal, že na tomto svete sa len dve skupiny ľudí. Jedna skupina hovorí, Bože, nak sa stane tvoja vôľa, a druhej skupine Boh povie, nak sa stane tvoja vôľa. Čiže v preklade je to tá skupina ľudí, ktorá sa podriadi Božej vôli a žije Božiu vôľu za svoj život. A je to tá skupina, ktorá Bohu oporuje a nakoniec Boh tým ľuďom dá to, čo si žiadajú. Dá im ich výber. Bratia a sestry, všimnite si, že v prvom liste Korinským 10. kapitoli Pavel hovorí, že všetci z Izraela boli pokrstení v oblaku a v mori skrze Mojžiša. Všetci prešli to Červené more. A potom si všimnite, že krst je pripodobnený so smrťou. Čiže, bratia a sestry, my tento život žijeme, snažíme sa, usilujeme sa, robíme sa to, čo je v našej kontrole, ale príde bod, keď si sami pomôcť nemôžeme. Ak nyskorej, tak príde čas smrti. Príde po ten bod, kde si sami pomôcť nemôžete a príde cesta, ktorú sami prejsť nemôžete. A potom nie je opcia, čo sa stane, ale misií sa stať Božie spasenie. Potom v takej chvíli sa spasenie stane, ako izraelskému národu. Ale bratia a sestry, všimnite si, že všetci ako ľudia smerujeme k tomu bodu, kde prídeme, kde medzi nami a Bohom bude to Červené more, tá smrť, ktorá sa myslí zdolať, a že myslíme tú cestu prejsť. Ale všimnite si, že čo je rozdiel medzi Egyptom a Izraelom, že Izrael prichádza po tento bod ako vykúpený Boží národ a prichádza po ten bod pod Božím vedením a v Božej vôli. A Egypťania prichádzajú na to isté miesto, ale ni Božou vôľou, ni Božím vedením, ni ako Boží národ, ani ako Boží vykúpený. Bratia a sestry, všimnite si, že mnohí ľudia v dneskajšom svete žijú si život, ako keď by im patril. Konajú skutky, ako keď by vlastnili tento život. Nepýtajú sa, že príde ten bod, kedy si budú myslieť zastať pred Boha. Že je to tá cesta, ktorú sami prebrodiť nemôžu. Že smrť nemôžu prekonať a že to je to, čo ich čaká. Ale predsa ľudia sa toľko zanepráznení, aj toľko sa očarení týmto svetom, že sa potom ani nepýtajú, kým po to nepríde. A všimnite si, koľko ľudia v tomto svete hovoria, že keď sa život zakončí, že oni pôjdu do neba. A sú si v to uistení a sú do toho istí. Sú istí, že môžu smele vkročiť na tú cestu, ktorú Boh vyhradil jeho vyvolenému národu. Medzi tým prekvapia sa na Božom súde. Oni nechápu ten rozdiel, ktorý robí krv baránkova a nákrop krvi na dome týchto ľudí. Pokúšal som sa, bratia a sestry, vynájsť podobnosti tohto sveta a Egypta. Všimnite si, bratia a sestry, že Mojžiš, keď prišiel povolať izraelský národ, alebo keď Boh skrze Mojžiša povolal tento národ, že do určitého bodu vedomci a čarodejníci egyptskí mohli napodobňovať to, čo Mojžiš mohol urobiť.
A všimnite si, že aj tento svet je taký, že my sa prakticky pokúšame odstrániť všetky dôsledky nášho pádu a nášho oddelenia od Boha. Všimnite si, že veda sa pokúša ovládnuť túto prírodu, ovládnuť život a pokúšame sa celýma svojima silami navrátiť to, čo bolo stratené, keď človek spadol. Všimnite si, že bratia a sestry, my používame voňavke, aby sme odstránili pach svojho potu, ktorým zarábame svoj chlieb. To je vôňa hriechu, to je vôňa pádu, ten pot. Všimnite si, že sa pokúšame dosiahnuť blaženstvo a spokojstvo s tým, že odstraňujeme tú prírodu, ktorá sa teraz nám protiví a stavia sa nám oči nám nepriateľsky, keď sme sa oddelili v páde od Boha. A všimnite si, že vedou a pokúšaním sa kontrolovaním prírody, že to všetko človek sa pokúša dosiahnuť. A na určitý spôsob sa zdá byť, že veda chce zameniť to, čo by sme mali mať v Bohu. Stará myšlienka, bratia a sestry, aj u tých ľudí, ktorí sú svetskí, aj ktorí neveria v Bohu, dosiahnuť večný život. Dosiahnuť to, aby sme za naveky žili. Aby za naveky táto zem bola naša, aby patrila nám, aby sme my určovali pravidlá, ktorými budeme žiť na nej. To je stará myšlienka, starý duch, ktorý pôsobí. Ale to všetko bez Boha. A všimnite si, že na určitý spôsob aj egyptskí kúzelníci kontrolujú prírodu okolo seba. Mali spôsob kontrolovať to, čo sa prírodnými zákonami alebo zázrakom môže stať. Ich vedomosti, podobne ako aj v dneskajšom čase, mohli byť alebo vedomosti prírodných vied, poznávaní prírodných zákonov, alebo mohli mať v úzadia v duchovnej oblasti, alebo oboje. Ale pokúšali sa dosiahnuť to, čo patrí človekovi v spoločnosti s Bohom na svoj spôsob. Či my nežijeme v takomto svete. Ale koľkokoľvek, bratia a sestry, koľkokoľvek sa snažili odstrániť to, čo hriechom bolo stratené, koľkokoľvek sa snažíme podmladiť, koľkokoľvek sa snažíme vyzerať pekne, koľkokoľvek sa snažíme udržiavať tento život a zdravie, koľkokoľvek sa snažíme si zľahčiť život, príde pot, keď budeme potrebovať Božie spasenia. Príde cesta, ktorú budeme môcť prejsť len s Bohom. Všimnite si, bratia a sestry, následovne. To viackrát som opakoval a opakujem aj teraz. Všimnite si, že v duchovnej oblasti sa zdá byť, ako keď by sa u nás chcela stvoriť myšlienka o tom, že veci sú obyčajne aj každodenne a že k životu pristúpame, ako to Božie slovo hovorí, obecne. Nie ako k svätému javu, zvláštnemu javu, ale ako obyčajnému javu. A zdá sa byť, ako keď by aj Egypťania prišli po tento bod a prenasledovali izraelský národ, ako keď by vôbec zvláštne nereagovali na to, čo vidia pred sebou. Božie slovo hovorí, že voda sa rozdelila a že bola ako múry z ľavej aj z pravej strane a že cesta viedla prostriedkom toho mora. Predstavte si, že tak kročíte do tohto mora. Čo mne bolo zvláštne, bratia a sestry, keď som čítal, čo nám Božie slovo vraví o tejto udalosti, že v jednom bode Boh zmiatol toto vojsko, vyvolal medzi nima zmetok a povyvaľoval ich kolesa na ich vozoch. Ale v tom bode toto vojsko poviedalo, že Boh bojuje za Izraela a pokúsili sa utiecť, ale v tom bode Boh zatvoril more
A Izraelici videli tento národ už len na pobreží mora, keď boli mŕtvi. Ale nie vám zvláštno, že len v tom bode si oni povedali, že Boh je nie s nami, ale s izraelským národom. Všimnite si, že keľko ľudí si myslia, že môžu prejsť tou cestou, za ktorú kresťania tvrdia, že sa môže prejsť len s nákropom krvi Ježiša Krista a len s Kristom, že keľkí ľudia hovoria, že zakončia u Boha a na dobrom mieste. A možno len keď príde ten bod Božieho súdu, keď sa tie veci, ktoré držia v svojich rukách, vymknú spod kontrole, len tedy zbadajú, že Boh za nich nebojuje. Ja som sa opýtal sám seba, že či si vôbec Egypťania uvedomili, že prenasledujú Boží národ? Či si oni uvedomili, že sa na nesprávnej strane? Všimnite si, bratia a sestry, oni boli naučení, že oni sa národ, ktorý prosperuje, oni sa národ, ktorý vládne, oni sa národ, ktorému patrí kráľovstvo, ktoré vládne tedajším známym svetom. Kontrolujú prírodu, majú výdobytky, majú rôzne blaženstva, mali právo si myslieť, že Boh je s nimi a že bohovia, ktorým oni slúžia, sú bohovia, ktorí sú pod kontrolou. Teraz sa zjavujú, alebo títo otroci počínajú hovoriť, že oni sú tí, ktorí sú vyvolení Boží národ a že ich Boh ich vyvádza sprostred Egypta a že je mocnejší od toho všetkého, čo Egypťania môžu hmatať a čo môžu vidieť. Či sa vám to nepodobá na dneskajší svet? Telko pýchy, telko sebaistote v tom, čo môžeme, čo dokážeme, čo robíme a ako vládneme nad prírodou, nad svetom, ako si podmenujeme planetu, vesmír, prírodu, prírodné zákonitosti, podmenujeme človeka. Ale všimnite si, bratia a sestry, že častokrát, keď sa zhovárate s neveriacimi ľuďmi, všetci sa my chceme zahrnúť do tej množine, že my sme tí, my ako ľudia, ako ľudská rasa, my vládneme nad touto planetou. Ale čo by bolo, bratia a sestry, keby vám nedostavili horivo do našich aut? By sme vládli nad prírodou? Nie by sme. Ja nevlastním to horivo. Ale ten, kto vlastní tú výrobu, ak mi to dovolí používať, tak to môžem používať. Či vládneme, čo ak vyklúčia, bratia a sestry, alebo vypoja elektrickú energiu? Vládneme nad prírodou všetci. Všetci máme ten gombík, ktorý to kontroluje. Nemáme. Len ak voľa kto rozhodne a dovolí vám potom. Čiže niektorí ľudia vládnu nad prírodou a tým spôsobom aj nad druhýma ľuďma, ale my sme to my všetci. Nepatríme všetci do tej skupine. Vidíte, tu je Božie slovo. V tom zmysle pravdivom. My máme dojem, že sme slobodní. Aj dáva sa nám ilúzia, že si veci vyberáme. Ale výbery, ktoré sa nám núkajú, nás dovádzajú do väčšieho a väčšieho podmanenia, aj do väčšieho a väčšieho otroctva. Pýtal som sa, či Egypťania vôbec vedia, že nie sa na správnej strane. Či ľudia vo svete vedia, že sa protivníci a nepriateľia Boží. Šéf, s ktorým pracujem, sa žartuje a vraví mi: Branislave, čekám te tam u gore. Ja mu vravím, ak je tak, to čo ja čítam, že je tak, nepoviedal by som, ale nechcem vás uraziť. Mnohí ľudia majú mylné predstavy o tomto svete. Druhá vec, bratia a sestry, všimnite si, že zase to opakujem, že títo Egypťania vstupujú do tohto Božieho zázraku, ako keď by to bola samozrejmá vec, ako keď by to bolo voľačo, čo vidia každý deň. Ale všimnite si,
že ako nás môže ovplyvniť ovzdušia, v ktorom žijeme, a bežne ujatie myšlienky, že ak sa začudíme, že čo všetko sa nám môže, tak poviem, predať, alebo potisnúť len preto, že to všetci robia. A všimnite si, zdá sa byť, ako keď by to bolo ovzdušia, keď tento národ bol zachytený. A mňa to pripomenulo, ako Pavel píše Efežanom a píše o tom čase, keď ešte bol pod kontrolou iných mocností, a vraví, aj vás, ktorí ste boli mŕtvi vo svojich previneniach a vo svojich hriechoch, ktorých ste kedysi chodili podľa veku tohoto sveta, podľa kniežaťa mocnosti povetria, ducha to, ktorý teraz pôsobí synov nepošlušnosti, medzi ktorými sme kedysi aj my všetci obsovali v žiadostiach svojho tela, robiac to, čo sa zachcievalo telu a mysliam, a boli sme prírodou deťmi hnevu, ako aj ostatní. Keď som bol neveriaci, bratia a sestry, všetko toto, čo teraz kážem, mi nemalo zmysle, aj na toto som sa vysmíval. A keď kúknem v retrospektíve, tak vidím, že som vôbec nebol slobodný, že som vôbec nemohol, keď hľadím v retrospektíve, nemal som ani iného priateľa, ktorýmu som ja bol verný, ktorýho som aspoň neohováral za jeho chrbtom. V žiadostiach očiami zažiadate každú dievčinu, ktorú môžete vidieť na ulici. A len keď som videl, že to je odo mňa zobrano, len vtedy som bol v stave posúdiť ten rozdiel a že existuje voľačo druhá, že človek naozaj je slobodný a môže si vybrať, a že je aj telesná, aj duchovná bytosť. Ale čo chcem povedať, že keď ste v určitom ovzduši, keď ste okružení určitými myšlienkami, určitým spôsobom rozmýšľania, že aj veľké veci, keď sa očividne klam, sa vám môžu jednoducho predať. Zovárali sme sa doma nedávno a som rozmýšľal, že všimnite si, dám jeden príklad za to. Všimnite si, že aký je klam napríklad dneskajšia ekonómia, kde sa všetky tie štáty, ktoré voľačo vlastnili a mali svoju voľakú výrobu, nútia, aby to všetko rozpredali, aby to všetko prišlo do rúk zahraničných investítorov a zahraničného vlastníctva. A všimnite si, ako sa to rozpráva, ako keď by to bola samozrejmosť. Ako keď by to malo tak zmysla, že nič druhú ani nemôžeme si zamyslieť, ako druhý ekonomický model fungovania na tejto zemi. Ale bratia a sestry, predstavte si, že keby som ja k vám prišiel a povedal, vy povedzme máte kravu, a ja vám poviem, brat, sestra, no ty máš kravu, predaj mi ju, ty ju budeš dojiť, a ja ti potom za to budem dávať plácu a zárobok budem brať ja. Ja možno kúpim ten prístroj, ktorý sa používa na dojenie, ale teraz ty budeš robotný u mňa v svojom dome. Keby som vám dal taký návrh, tak čo by ste si pohútali? Mysleli by ste si, že voľačo so mnou nie je v poriadku. Ale čo chcem povedať, ale ľudia, to je to, čo v preklade sa stáva. To je to, čo v preklade robíme. A potom ešte zdaní, keď vyplatíte dáte mi subvenciu zo svojich peňazí, aby som ja vám vyplatil vašu plácu. To nemá zmysel. Ale všetci sa správajú, ako keď by to bola samozrejmosť. Oblečú sa do obleku, dajú si kravatu. Aj zrazu to je múdrosť, za ktorú myslíte zakončiť školu, aby ste ju pochopili. Ale čo chcem povedať za týmto? Ako to má duchovný význam a ako to má duchovnú úzadia? Klamy na tomto svete, ovzdušia, ktorého sa stáva, že hriech je samozrejmosť, že nie je to druhá aj inakšia alternatíva, že nie je to duchovný život, že nie je to sloboda, že nie je to dôsledke z tohto správania aj z takého životu a že to je život, aj to je jediné,
čo existuje, aj to je samozrejmosť, aj tak bolo od naveky, aj za naveky bude, aj to je všetko. Aj to je samozrejmo, len sa pozrie okolo seba, iné nič neexistuje. Všetko je obyčajné, všetko je obecné, tá krása, ktorú vidíme okolo seba, príroda, ktorej užívame, sám život, ktorýho sme svedkami, aj to, čo vnútri dožívame, aj to nám vysvetlí voľakto, že nie je pravda. Páčilo sa mi prirovnania. Jeden veriaci človek to prirovnal takto. Že bol som v svojej kvôlni a bola tam tma. A cez škáru v dverách sa lúč svetla prebíjal do tej tmavej miestnosti. A ja som ten lúč svetla videl z boku a videl som prach, ktorý padá a ktorý je v tej izbe. Ale potom, keď som prišiel a nakúkol cez ten otvor, cez ktorý sa ten lúč prebíjal, videl som, že vonku spievajú vtáci, videl som trávu, kvety, stromy a pozoroval som život a prírodu, ktorá sa vonku nachádza. A on hovorí, taký je aj prežitok našej reálnosti. Vy, ak sa pozeráte vonku z ľudskej skúsenosti, vy nebudete vidieť kvety, stromy, vy budete vidieť lúč, ktorý prechádza a vidieť prach, ktorý sa zjavuje v tej tmavej izbe. Ale keď vidíte ľudskými očami ten prežitok toho svetla znútra, viete, čo znamená prežiť ten obraz tej realite, tej skutočnosti, ktorú ste práve teraz videli. A nám sa dneskajší vedci všetko pozerajú tie lúče, podnety z oka a tvrdia nám, že tá realita, to, čo vnútri, svoje najhlbšom vnútri prežívame, že všetko to sa len elektrické impulsy a nič viac od toho. Takže presvedčia nás, voľačo, čo máme dostupno sami v sebe, že existujeme, že sme, ako to viete, lebo som vnútri, tu som, tak aj to človeka presvedčia, že nie je pravda, aj keď mu to môže byť očividne zjavné, aj má priamy dôkaz za to. Druhá, bratia a sestry, druhá možnosť, druhá varianta, ak sa tak vyjadrím, ako bolo srdce týchto Egypťanov, keď nasledovali Izrael, je, že vedeli, čo robia, ale do tej miere si volili sprotiviť sa Bohu, že boli svojej zbure, svojej voli, v svojom rozhodnutí, aby oni boli bohovia na tomto svete, v svojom rozhodnutí boli hotoví ísť po smrť. Božie slovo hovorí, že Hospodin povedal Mojžišovi, že zatvrdí srdce faraona, že zatvrdí srdce týchto vojakov, aby na nich ukázal svoju slávu. Ale bratia a sestry, ja verím, že Boh tento výber za nich neurobil, že v ich výbere ich len utvrdil. To bolo to, čo si oni vybrali. Boh nám núka život a všetko, čo život naozaj je, a ak si to nevyberieme, vyberáme si smrť a vyberáme si byť protivníci Boží. Mnoho ľudí, bratia a sestry, v neskutočnom svete si neuvedomuje, že veci sa rozdelenie čierno a bielo, že nie to sivá farba, že nie to pomedzi sredná cesta, ktorá je neutrálna, ktorá je voľaká sivá, ako by to ľudia povedali, zóna, ktorej človek môže byť prichytiteľný alebo priateľný Bohu.
rozdiel medzi týmto národom a egyptským národom bol podriadenia Božej vôli a vykúpenie nákrop krvi, ktorý urobili obetovaním toho veľkonočného baránka. Ale keď sa zhovárate s ľuďma, mnohí ľudia nevidia potrebu za Božím spasením. Nevidia vôbec, že hriech existuje. Nevidia, že je voľa, čo je hriešno a že sa vstave v zbure voči Bohu. A vyberajúci svoj život, vyberajúci svoju zburu, zamietajú to všetko, čo im Boh núka a do čoho ich pozýva. A teraz, bratia a sestry, to, čo je mne zvláštno, na tomto je, že v žalme slovo hovorí, že jeho chodníky viedli po vode, po hlbinách a nebolo vidno jeho krokov. Teraz nám, ako veriacemu národu, bratia a sestry, Boh nás nikdy nebude vodiť na obyčajné mesto, kde jeho sila, jeho moc, jeho sláva nemá byť dokázaná. On si nás vyvolil, aby sme žili jeden zvláštny život, život plný jeho prítomnosti, požehnania, moci, znútra aj zvonku. A keď si tak predstavíte svojom vnútri, čo to znamená, tak to je úžasné, čo nám Boh núka. Ale vidíte, hodnota, prečo to má cenu, je brat a sestra, je preto, že si to môžeme vybrať a nemyslíme si to vybrať. Všimnite si, že ako Boh určil a predurčil čas, ale predsa čítate, že Mojžiš sa mu úpenlivo modlí. Prečo to vravím? Boh všetko mohol zariadiť, aby automaticky išlo. Viete, aj modlitbou nám Boh dáva našu dôstojnosť, pretože ako slobodné bytosti máme možnosť si od Neho žiadať to, čo On chce urobiť za nás. Dáva nám možnosť, aby sme Ho prosili. Predstavte si, ako je dobrodružstvo, ako je bohatstvo Božieho povolania v úplnom odovzdaní Jemu. A všetko znázorňuje Jeho veľkosť. Aj stvorenstvo, ktoré Ho stvoril, vesmír je veľký, pretože oznamuje Božiu veľkosť aj slávu. Zem sa hemží životom, pretože Boh, ktorý stvoril život na tejto zemi, je živý. Všetko zobrazuje Jeho slávu a potom, ak chceme byť národ, ktorý sa podriadí Jeho vôli, ktorý príde po ten bod, keď spasenia bude uplatnené v Božej vôli, v Božom vedení, myslíme všetko svoje vyzrieť a len tedy sa staneme tými ľuďma, ktorých Boh naumienil, aby sme boli. Všetko to je v Kristovi. Nebudeme všetci istí, ale to, čo máme byť, budeme v pravom zmysle slova len vtedy, keď budeme celkom Jemu odovzdaní. Myslím si, že Boh nám dal vzrušujúcu cestu. Za každého, bratia a sestry, kto by neveriaci toto počúval, prvá otázka by mi bola na základe tohto slova. Každý sa seba spýtať, či naozaj vie, že ide k tomu moru ako Egypťan alebo ako Izraelita. Či naozaj slúži Bohu, alebo je Boží protivník. A potom, keď je človek uistený, ak odpovie na tú otázku, že áno, ja prechádzam, idem k tomu Červenému moru, kde potrebujem Božie spasenie a Boží zásah ako Izraelita, tak táto čiastka slova o viere, ktorú nám Boh dal, a hovorí o tom, aké všetko skutky sa možné, keď sa s Bohom zjednočíme. Tak ťahnime do vena s našim pánom na takéto mesta a prepoznajme, že doba, v ktorej žijeme, vôbec nie je odlišná od tých dávnych vekov, keď je sa nám v písme zapísané. Nič nie to novo pod nebom vraví Božie slovo. Aspoň v princípach nie to. A krása je v tom je tak, že na nás, na ľuďoch, nie to nič, čoho by sme si mohli byť žiadostivé, alebo za čo by sme mohli
že si vziať zásluhu, alebo chválu, ale že Boh práve tak zaumienil, že všetko bude z Neho, aj v ňom. Ja naozaj sa nám načím modliť, ja to aj sebe vravím, aby sme boli stave vidieť, že čo vlastne robíme, keď si volíme žiť svojim životom, svojou voľou a nie sa celkom jemu oddať. Bratia a sestry, moja túžba, aby sme všetci tam boli a aby sme naozaj žili jeden život, ktorý je taký, že je Bohu celkom odovzdaný. Ja sa naozaj borím so sebou a aj so svojím telom, veľaraz s lenivosťou, s pochybnosťami, žiadosťami a tak ďalej, ale vnútri, hlboko vnútri cítim, že naozaj to, čo ma uspokojí, alebo v tom, čo budem žiť ten život, ktorý by som mal byť, je len vtedy, keď všetko odovzdám Bohu. Tie kroky, kde idú jeho kroky, my ich nemôžeme vidieť, tá je hlbina. Ale čo by naši ľudia povedali, to je štos. Odajme sa, žijme na taký spôsob a vysierajme sa do tých oblastí, ktoré sa nemožné a kde Egypt potom nebude môcť nasledovať. Božie slovo vraví, že jedného dňa príde deň a že bude urobený rozdiel, že sa bude vidieť, kto Bohu slúži a kto mu neslúži. Ja sa modlím, aby som ja bol ten, ktorý budem v tej skupine, ktorá mu slúži. A modlím sa, aby sme to boli všetci my. Bratia a sestry, mám nádej, že toto slovo vám bolo na požehnanie, na budovania. Vravím, dosť som sa s tým pasoval, že či je to to, čo môžu vidieť v tomto oddiele. Mám nádej, že áno, že to bolo od Pána a mám nádej, že sme všetci boli požehnaní.